MJ Studio and Production, rozhovory u nás. Pekný dobrý deň vám prajem, priatelia. Dneska naše pozvanie prijal človek s veľkým srdcom, skvelý hudobník, ale musím podotknúť aj bývalý poslanec Národnej rady Slovenskej republiky a taktiež člen hnutia Republika, hovorca, ak sa nemýlim. Áno, áno. Pán Ondrej Ďurica, vítajte u nás. Ďakujem pekne za pozvanie. Ako sa máte? Povedzte nám. Mám sa skvele. Čo nového? Ako ide hudba? Mám sa dobre, veľa nových vecí, veľa veľkých vecí sa odohráva v mojom živote. Včera som sa stal detkom, tak sa z toho teším. To je taká priorita momentálne. Ešte som to nestihol ani osláviť. Lebo som vedel, že budeme robiť tento rozhovor, tak som si to odložil celé asi až na víkend, predpokladám, pretože mám do konca týždňa nejaké vybavovania, či pracovné alebo osobné. Takže toto je asi taká aktuálne najpodstatnejšia vec a prirodzene to tak sa asi dá označiť za najdôležitejšiu vec v živote, keď sa narodí nový človek a keď do rodiny príde takéto zdravé dieťa, tak je to vždycky veľký dar. Tak v mene MJ Studio and Production vám gratulujeme teda. Ďakujem. A prvá otázka, hneď ideme takto do plena. Kedy ste prvýkrát pocitil, že hudba bude vaše životné poslanie? No tak to bolo celkom komické obdobie, musím povedať, pretože ja som mal tedy asi 15 alebo 16 rokov a bol som študentom strednej školy. Bola to doba možno 92., 93., 4., teraz si to nepamätám, ani to nejak nemám extrémne zmapované. Ale naozaj som bol študent, proste nosil som oblečenie v štýle Orlíku a počúval som Orlík a podobné žánre a formovala sa kapela proste v Nitre, ktorá mala problém so spevákom a tým, že mňa to zaujímalo, celkové to prostredie a tí ľudia okolo toho, tak som sa často pohyboval aj v tej ich skúšobni a bol som zvedavý, že s čím prídu a aká bude tá hudba. Tým, že mali neustále problém jednak so spevákom a jednak s textárom, tak som sa postupom času vyprofiloval na človeka, ktorý pre nich písal texty. A neskôr teda som nabral odvahu, zobral som mikrofón a keďže spevák nebol v skúšobni a čakalo sa len na neho, všetci boli zapojení a pripojení a čakali teda, nemohli skúšať, nemohli tvoriť, tak som si zobral mikrofón a od toho momentu som ich asi presvedčil svojím hlasom, aj keď tedy som ten hlas nemal ani zďaleka taký zrelý, lebo proste 15-16 ročný chlapec má úplne iný hlas a úplne iné problémy s hlasom, tak som sa do toho obul, čo sa dalo a potom tie nahrávky tak vyzerali, že to naozaj niekedy som mal pocit, keď si to aj spätne niekto pustí v mojej prítomnosti, tak mám pocit, že naozaj som tam išiel zomrieť pri tej pesničke, ale bola to taká doba, takto sa to vyvíjalo, takýto malo priebeh, takto sa to celé zrodilo a ja sa za to ani nehanbím, ani to nepovažujem za nejakú zlú etapu života, pretože tá spoločnosť a celkové tie problémy a celý prístup k týmto témam bol úplne iný. Ja si pamätám, že vtedy sme mali obrovskú podporu verejnosti a obrovskú podporu aj na strane, ja neviem, polície a podobne, keď sme sa niekde proste zhromaždili alebo za niečo vyjadrovali svoj názor, tak sme sa vždy stretávali s obdivom a s pochopením. Takže to bola doba, ktorá tie témy pomenúvala úplne inak. Mnohé témy, mnohé výrazy, mnohé označenia, mnohé názvy alebo nejaké komunity neexistovali, takže ten svet bol naozaj iný. V podstate dnes, keď to zoberiem, je to viac ako 30 rokov, takže tá spoločnosť vyzerala úplne inak. A keď sa takto môžem spýtať hneď, bol aj niekto, kto vás v mladosti silno ovplyvnil, či to už bolo hudobne alebo ľudsky? Tak po ľudskej stránke to bola určite rodina, ktorá ma prirodzene ovplyvnila tak ako každého z nás, či už to bolo v akejkoľvek oblasti. Čo sa týka nejakých hudobných vzorov, tak ako som spomenul, tak všetci, ktorí sme vtedy začínali v tomto prostredí, sme počúvali Orlík, počúvali sme kapely tohto žánru a to ovplyvnilo aj naše videnie sveta a samozrejme ovplyvnilo to videnie sveta a celý ten prístup k životu, aj to, čo sa dialo, aké boli udalosti, či už na strane politiky alebo vôbec v spoločnosti, takže to všetko ovplyvňovalo určite, ale najviac asi Daniel Landa a Orlík v tom rannom období, pretože to bolo prirodzené, to boli proste
kazety v tej dobe a LP platne, ktoré sa dali voľne kúpiť v obchodoch, nebola na to žiadna cenzúra, všetci to vnímali ako proste istý názor, s ktorým sa väčšina spoločnosti stotožňovala a takýmto spôsobom sa to dostávalo k ľuďom a dostávalo sa to k mládeži, takže ja som nebol výnimka, ja som sa takýmto spôsobom k tomu takisto dopracoval. Pamätáme si, každý sme si s tým prešli, však ja sa tiež môžem priznať, tiež som bol metalista, punkač, čiže aj skinhead, takže vieme, čo to bolo. Ale keď si pozrieme tak trošku vaše piesne, tak tie nesú hlboké posolstva, či sa to už týka o národe, identite aj rodine. Ale moja otázka tak trošku bude znieť, že ako vznikajú vaše texty? Sú to osobné výpovede alebo zrkadlo spoločnosti? Aj. Aj. Veci, ktoré sú politického charakteru alebo ktoré hovoria o politike, o spoločnosti, tak vychádzajú z toho, čo sa deje okolo nás. To, čo ja vnímam a to, čo si všimnem a stihnem postrehnúť v tom obrovskom kolobehu tých informácií a toho, čo sa deje okolo. A čo sa týka takého toho osobnej roviny, tak áno, tam je to vyslovene osobná vlastná výpoveď, či sa to týka textov o deťoch, o rodine, o identite. To je jednoducho, to je zrkadlo toho, jak ja uvažujem, alebo ako tie veci vnímam a mám potrebu ich aj pomenovať. A veľakrát sa mi stalo, že som strašne chcel spraviť text, ktorý by bol ako keby univerzálny, alebo by bol z môjho pohľadu taký o ničom, taký lightový. Ale nejak sa mi to nedarí, pretože vždycky, keď príde nejaká nová pieseň, tak sa dejú nejaké udalosti okolo mňa a mám pocit, že to musím proste dať na papier a potom tá pieseň vlastne je o tom, hoci si dlhodobo hovorím, že teda spravím nejakú univerzálnu, textovo proste nezaťaženú týmito ťažkými témami, len sa mi to nejak nedarí. Musím sa priznať, že v tomto smere asi sú iní interpreti, ktorí to vedia lepšie z toho komerčného prostredia, je im to prirodzené, ale ja si, či chcem alebo nechcem, vždy vyberiem túto tému. Je to veľmi zaujímavé, ale keď ešte sa pozrieme na tie piesne, tak je medzi vašimi piesňami taká, pri ktorej ste, či už počas písania alebo nahrávania, sám prežil taký silný osobný moment. Napríklad, spýtam sa taký, ktorý vás zasiahol, či už spomienkou, emóciou alebo vnútornou pravdou. Ak áno, ktorá to bola a prečo práve tá? Bolo takýchto piesní niekoľko a minule som si akorát uvedomil, že každá pieseň, alebo teda každý album, ktorý som vydal, má jednu pieseň, pri ktorej naozaj písaní, alebo teda tvorení som si aj poplakal. Boli piesne, či je to pieseň Mama, alebo je to pieseň Vlast moja drahá, alebo je to pieseň Rodina, tak to boli proste veci, ktoré keď som písal, tak mi padali slzy na papier a keď som ich potom spieval v štúdiu a dával ich dokopy, tak tá emócia stále pretrvávala, takže je to tak, proste to sú veci, ktoré ja vnímam, tak jak ich vnímam, tak ich ja dávam na papier, tak ich naspievam a tak zostávajú a myslím si, že je to tak správne, lebo považujem to vždycky za lepší spôsob tej interpretácie, keď ten spevák, ktorý to potom aj na tom pódiu odozdáva ľuďom, si tie texty píše sám, že je tam taká osobná identita toho človeka, ktorý sa vlastne potom prihovára, či už na tom CD-čku alebo na živom vystúpení tým svojim priaznivcom, tak toto ja považujem za správne a myslím si, že je to lepšia cesta, ako keď vám niekto iný napíše text a vy ho len naspievate, čo je teda u mnohých interpretov úplne bežná prax. To áno. A trošku ste načrtli aj ďalšiu otázku, ale tu sa už trošku spýtam ako hudobník hudobníka. Ako prebieha vaša tvorba? Najskôr príde melódia alebo najprv slovo? No, vo všeobecnosti platí, vždy píšem text do melódie, pretože tá melódia mi otvorí istý priestor virtuálny niekde hore nado mnou a ponúkne mi tie slova alebo samotnú tú tematiku, ktorú chcem do toho potom dať a slova, ktoré tam chcem proste napísať. Ale samozrejme sú veci, napríklad teraz som nedávno robil pieseň Tváre víťazov a to bola prvá myšlienka, ktorá ma napadla, vlastne tá prvá sloha, prvá veta ma napadla, zapísal som si to na papier a potom už som vedel teda, že o čom tá pieseň bude a už potom prišla len hudba a celé som to dotvoril. Takže v
V prvom rade je to hudba samotná, ktorá mi dáva tam ten priestor, ako nájsť tie správne slova, ale sú momenty, kedy si ako nejaké zaujímavosti, väčšinou v aute ma napadnú vety, ktoré si zaznamenám, alebo doma. Častokrát si to značím na skriňu znútra, z vnútornej strany, keď sa nachádzam niekde v garáži, tak si to na stenu píšem a proste takto si tie myšlienky zaznamenávam. Videl som, že spolupracujete s mnohými hudobníkmi, aj s Nebojím Sanchezom ste spolupracovali doskrát, ale všimol som si aj, že aj s Martinom Vagom z kapely Inside spolupracujete. Spolupracujete aj s inými hudobníkmi, alebo máte okolo seba tím, alebo to všetko držíte pod svojou kontrolou, že ste na to sám, alebo ako to vy máte? No začnem z konca. Ja to naozaj držím pod svojou kontrolou, pretože najhoršie, čo sa môže stať, keď sa kapela rozpadne, rozháda a podobne. A keď je tam veľa názorov a každý chce niečo iné a každý má nejakú inú predstavu, čo je bežná prax v tých kapelách. Takže ja som od samého začiatku bol obklopený hudobníkmi, tak ako ste spomenul Sanchez, Nebohý, ktorý pre mňa spravil naozaj tie najväčšie hity z pohľadu mojich fanúšikov a tá práca s ním bola absolútne originálna. On bol originálny človek, on bol veľká osobnosť a veľmi šikovný a pre mnohé komerčné alebo tie známe kapely urobil veľké hity. A okrem toho, áno, tu sú presne tí muzikanti, ktorí boli spomenutí a snažím sa ich mať okolo seba, mať s nimi dobré vzťahy, aby tá muzika alebo to tvorenie aby fungovalo. A zatiaľ to vychádza, zatiaľ mi to vyhovuje takto, ako to je. Vo vašich piesňach trošku cítiť aj trošku takého duchovného priblíženia, ale aj tej tradície a niekedy až takého prorockého tónu. Je to zámerné, alebo kde beriete túto silu? Tak neviem, že či prorocký tón, ja si myslím, že ten pomenovať tie veci, ktoré tu sú a vidieť dopredu nejaký vývoj, že to ani nepotrebuje mať človek nejaké zvláštne schopnosti. Možno je zvláštna schopnosť vedieť to otextovať, vedieť tomu dať rímy, aby sa to rimovalo, aby to bolo zaujímavé a použiteľné do tej piesne, ale nemyslím si, že vidím nejako dopredu, aj keď mám za ten svoj život veľa osobných skúseností, keď som si jednak strašne niečo prijal a splnilo sa mi to. A teda neboli to rozhodne malé veci a takisto mám skúsenosti s tým, že naozaj niekedy ako keby vám pošepkali nejaké nadpozemské sily, ale to sú také tie vnútorné veci, ktoré ja si ako držím v sebe a pre seba a nejak ich neprezentujem navonok alebo nehovorím o tom, teraz odpovedám na otázku, takže to priznávam. Ale čo sa týka tých textov alebo celkovo toho, ako to vnímam, pre mňa to je prirodzená vec, tak ako proste dokáže maliar namalovať obraz, tak ja sa angažujem a tvorím v tejto oblasti a pokiaľ sa to ľuďom páči a má to svoj dosah a ohlas pozitívny, tak sa len teším z toho, samozrejme. Ja sa priznávam, už som vám to povedal, keď sme sa stretli, ja som vašim fanúšikom verným, každý jeden album poznám, čiže no, ďakujem. To fakt, tá hudba vyžaruje, aj keď robíme to len tak pomimo aj my v kapele pesničky s môjim tatkom, ktorého pozdravujeme. A tiež si spomeniem aj na vaše texty, na vaše pesničky celkovo. A vy ste taká sila pri budovaní nových piesní, čo sa týka aj tých odpovedí na otázky, ktoré si dávajú iní ľudia. Za čo vám ďakujeme moc a trošku sa spýtam tak politicky. Vnímate slovenskú identitu ako niečo, čo je ešte živé, alebo sa o to treba znova byť aj cez tú kultúru? Tak byť sa za to určite treba, lebo tých atakov na identitu, na suverenitu, na štátnosť je veľké množstvo. Proste sú veci, ktoré sú ani není vidieť pre bežného občana, ktorý tú politiku vníma nejak tak v rýchlosti, alebo si proste roluje ten Facebook a vníma len tie nadpisy, ale v tej politike alebo v tej spoločnosti sú naozaj obrovské vplyvy, ktoré sú v neprospech suverenity, štátnosti, symbolov, histórie, osobnosti a tak ďalej. Takže o to sa určite treba byť aj cez tú kultúru, to je rozhodne
pravda. A čo sa týka tej prvej časti otázky, že či tá identita slovenská, ako to tam bolo? Slovenská identita ako niečo, čo je ešte živé. Či to ako vnímate? Jasné, že to je živé. Pokiaľ tu máme históriu, pokiaľ máme my tie pevné historické základy a to všetko, čo tu máme, čo je nepopierateľné, tak to živé je a bude to živé, keby sme tu sa všetci rozbehli do sveta, tak to tu zostane jednoducho, či sú to hrady, či je to minulosť, či sú to hroby našich predkov, osobnosti a tak ďalej. Všetko je to živé, to sa nedá vymazať, to je jednoducho, je to naše. Je to súčasť vesmíru, je to súčasť sveta a treba si to len strážiť, treba si to pripomínať, treba čerpať z toho pozitívneho, treba naozaj tie veci chrániť a rozvíjať, tak aby sme ich vedeli posúvať a učiť sa z toho, pretože aj tí velikáni slovenskej histórie to boli ľudia, ktorí boli takisto svojím spôsobom proroci a upozorňovali nás alebo písali o veciach, ktoré máme vnímať, takže určite všetko to tu je, nikdy sa to nezmaže, nikto to proste odtiaľ to nezoberie, ani nevygumuje a treba za to bojovať a treba si za tým stáť. Je to vo svojej podstate, ako aj v porovnaní so svetom alebo s okolitými štátmi, s okolitými národmi, my musíme tú identitu si strážiť, brániť, pretože to robí každý suverénny, proste uvedomelý národ, každý človek musí byť takto nastavený. Je to isté, ako keď sa vy vrátite z tohto rozhovoru domov ku svojej rodine, tak takisto sa občan Slovenskej republiky vždy, pokiaľ to má v hlave usporiadané a v srdci v poriadku, tak sa vždy vráti na Slovensko a vždy tu bude mať pocit, že je tu doma a vždy tu budú mať jeho predkovia niekde hroby a vždy pôjde na ten hrob svojho deda alebo pradeda a podobne. Takže to sú také prirodzené veci, na ktoré sa dnes útočí, ktoré sa proste bagatelizujú, znevažujú, ale vo svojej podstate, keby som v tomto duchu hovoril ešte ďalších 10 minút, tak je to úplne jasné, že to tak je a inak to nebude. V tom máte veľkú pravdu. Treba si chrániť to, čo je naše. A späť k tej hudbe. Aké sú vaše plány do najbližších mesiacov? Chystáte nejaký nový album, koncerty alebo videoklipy? Vieme, že ste teraz spravili novú pesničku. A chystá sa ešte niečo iné, nové? Ono vždycky ten tvorivý proces závisí od toho, akom stave sa človek nachádza, či už zdravotne, alebo proste z hľadiska voľného času, alebo z hľadiska času ako takého. Čo sa týka koncertov, ja málo koncertujem z toho dôvodu, že ja som si to nastavil vnútorne tak, že vnímam na Slovensku pár koncertov, ktoré naozaj majú úroveň, majú odozvu u ľudí, že tam tí ľudia chodia a snažia sa vytvoriť z toho podujatie, aj tí organizátori. A tam som sa ja proste preniesol, tomu ja venujem v podstate celú svoju, alebo celoročnú nejakú prípravu a zameriavam sa len na tieto koncerty, preto nekoncertujem každé 2 týždne niekde po puboch a nerobím podobné vystúpenia. To isté platí v Českej republike, kde idem aj teraz v auguste do Hradca Králové, už tradične, neviem, či je to 8. alebo 7. rok, ale chodím tam pravidelne, je to výborne pripravené, ten organizátor je naozaj človek vysokej kvality a má snahu vždy to posunúť niekde ďalej. A okrem toho samozrejme videoklipy, pokiaľ mám na to priestor a čas. A chcel by som spraviť konečne album, pretože mám piesne, ktoré som dal do priestoru, ktoré už dnes ľudia poznajú a na ďalších pracujeme, niečo máme rozpracované, tak chcel by som to celé potom zosumarizovať a spraviť z toho ďalší album, ktorý už nebude samozrejme pre tých ľudí až takým prekvapením, pretože mnohé tie piesne sú vonku a poznajú ich a hrávame ich na koncertoch. Ale bude to také zosumarizovanie tej tvorby a príležitosť vydať ďalší album, pretože tí ľudia to počúvajú tak, či tak, počúvajú to cez telefón v aute a to CD je pre nich dnes už iba ako keby taká zberateľská záležitosť, že chcú mať tie veci zoradené a chcú ich mať pohromade. Takže dnes samotné vydávanie CD-čiek nemá až takú prioritu a nie je až takým fenoménom, ako to bolo kedysi. MJ Studio and Production, rozhovory u nás. Máte medzi mladými nejakých nasledovníkov, ktorým fandíte, alebo by ste ich rád podporil? Tak pokiaľ sa jedná o hudobného sveta, alebo
Z hudobného sveta neviem o kapelách vyslovene mladých, ktoré by vznikali, nemám ten prehľad. Priznám sa, že sa tomu nevenujem, pokiaľ by sa mi niekto neprihlásil alebo nedal mi nejakú informáciu, či už cez môj Facebook alebo nejakým spôsobom, tak neviem o tom, že by tu boli takéto podobné zoskupenia alebo interpreti. Ale samozrejme, podporil som každú takúto kapelu a každý takýto projekt už len tým, že keby som vystupoval na nejakom koncerte, tak by som bol rád, keby sa pridali a keby tam zahrali ten svoj repertoár. A sympatické mi je čokoľvek, čo vznikne alebo čo sa snaží o nejakú tvorbu v tomto duchu, že to naozaj nie je hudba textovo pobláznená alebo proste názorovo mimo ten môj svet. Takže toto, pokiaľ bude vznikať a pokiaľ budú takéto kapely na Slovensku, tak sa budem len tešiť, pretože zase z koncertu, ktorý je postavený na 3-4 kapelách, môže byť dvojdňový festival, kde vystúpi množstvo takýchto skupín. No a samozrejme vážim si aj tie tradičné zoskupenia, ktoré sa venujú povedzme folklóru, aj keď to samozrejme ja z môjho pohľadu nepočúvam dennodenne, ale vnímam to presne ako tú tradíciu, ako to, čo tu má byť, čo má byť zachované, čo má byť urobené tak, že keď si tam človek príde na ten koncert alebo podujatie, tak si to vie pozrieť a vie sa vrátiť niekde v histórii, že asi takto to bolo, takto to vyzeralo, takto tí ľudia boli oblečení, takéto používali slova alebo texty v tých svojich piesňach. Takže z tohto tradičného a z tohto zdravého sa vždy teším a vždy som pripravený to podporiť akokoľvek. Mám trošku takú zákernú otázku na vás. No dajte. Keby ste mali jednou piesňou vystihnúť Slovensko, tak ktorú by ste si vybral a prečo? Asi by to bola pieseň pre Slovensko, lebo to je v podstate veľmi, veľmi jednoduchá pieseň, taká pesničkárska, až by som povedal, nie je zaťažená nejakými veľkými tónmi alebo veľkým aranžmá, ale textovo si myslím, že to vystihuje celé 10 ročia našej existencie a celé 10 ročia toho, ako sa na Slovensku menili vlády, ako sa spravovala Slovenská republika, aké mala nedostatky, aké sa robili chyby z pozície politikov, ktorí tu vládli a aké bolesti a trápenie prežívali občania Slovenskej republiky. Takže určite za mňa pieseň pre Slovensko. Jedna z mojich obľúbených, keď sa vám môžem priznať, okrem toho rodina, Armáda bratov. No, tak Armáda bratov, áno, tá je vždy obľúbená, tá rezonuje v akejkoľvek vekovej relácii. Čo by ste odkázal našim divákom alebo aj vašim fanúšikom, hudobníkom, mladým ľuďom, ktorí hľadajú svoj hlas? No, v prvom rade, keby som mal takto konkrétne odpovedať, tak každý z nás ten hlas má. To je prvá podstatná vec, uvedomiť si, že ten hlas má každý z nás, že tú osobnú identitu má každý z nás, takisto je každý osobnosť a každý má všetky možnosti na to, aby sa realizoval akokoľvek. A to je aj v rámci spoločnosti, aj v rámci spoločenských tém, alebo či už vo svojom osobnom živote. Netreba sa určite vzdávať, netreba vešať hlavu. Ja hovorím vždy, že pokiaľ sme zdraví a máme zdravé ruky, nohy, tak dokážeme všetko na svete. Neexistujú prekážky, sú ľudia, ktorí to šťastie nemajú a napriek tomu dokážu fantastické, obrovské veci. Takže treba byť určite optimista, treba byť pozitívny, netreba sa zaoberať zlými vecami, aj keď z môjho pohľadu je to asi zvláštne povedať, pretože ja v tých textoch naozaj pomenúvam tie zlé veci alebo to negatívum tej spoločnosti, ale robím to práve preto, aby som tých ľudí naštartoval, aby som im trošku možno otvoril oči tým, ktorí ešte snívajú a nevedia tieto veci vyhodnotiť. Takže určite veľa optimizmu, byť šťastný za maličkosti, vážiť si to, že sme zdraví a určite byť hrdý na to, kto sme a kde žijeme, pretože všetky tieto negatíva, ktoré vnímame cez politiku a cez spoločenské udalosti, nie sú výsledkom Slovenskej republiky, nie sú výsledkom občanov alebo zlyhania občanov Slovenskej republiky. To je výsledok proste riadenia, kde manažéri a politici
robia chyby. To je celé proste. Nestojí to na ľuďoch, pretože práve ľudia vytvárajú tie hodnoty a práve ľudia držia ten štát pokope a majú najväčšiu zásluhu na tom, že tie veci fungujú. Takže tí ľudia majú byť na čo hrdí. Krásne ste to povedal a mňa teší, že ste takto to mohol na rovinu povedať. A čo mi iné zostáva, ako vám poďakovať hlavne, že ste prijali pozvanie do nášho rozhovoru z cyklu Rozhovory u nás v rámci MJ Studio and Production. Dneska tu bol s nami skvelý človek, skvelý hudobník, pán Ondrej Ďurica. Ďakujem pekne ešte raz za pozvanie. A ja sa s vami lúčim, od mikrofónu Milan Lukáč, MJ Studio and Production. Čaute. Dovidenia.